Za predošlé roky sa v tejto hontianskej dedinke vystriedalo 100 000 hostí, 10 000 účinkujúcich a tisíce pomocníkom, ktorým určite patrí vďaka a uznanie. Hlavný organizátor obec Hrušov vyvinul nadľudské úsilie k tomu, aby sme všetci dnes mohli byť na tomto krásnom podujatí. Nezaobišlo sa to bez pomoci subjektov, medzi ktoré patrí aj Ministerstvo kultúry Slovenskej republiky, v súčasnosti Fond pre podporu umenia, takže ďakujeme. Ďakujeme ďalej Matici Slovenskej, Banskobystrickému samosprávnemu kraju, sponzorom, prispievateľom, ale aj množstvu dobrovoľníkom a obce aj z mimo nej. Isto viacerí z vás už dnes prešli množstvom realizačných miest, videlo, počulo, ochutnalo veľa zaujímavých produktov, ktoré sú pre návštevníkov pripravené. Dovoľte mi privítať pri dnešnom programe našich vzácnych hostí, podporovateľov a partnerov festivalu. Vítam vás, pekný večer. Príjmite teda pozvanie a ponuku, ktorú sme pre vás pripravili s kolektívmi aj solistami, ktorí účinkujú v dnešných zajtrajších scenických programoch. Po vystúpení hostí v nasledujúcom programe za všetkých Hrušovčanov vás pozdravia domáce kolektívy. Scenický obraz Ej seno seno priblíži letné obdobie, keď celé rodiny spoločne od včasného rána kosili a následne do večera sušili seno po celom hrušovskom chotári. Mravá a spev sa prenášali z kopca na kopec do neskorého večera. Ten dnešný symbolicky uvedie najstarší folklorista, môj obľúbený újčok Anton Bendík z Hrušova, ktorého vítam medzi nami. Újčok, poďte ku mne, vítam vás. Újčok Anton Bendík prichádza s heligonkou, ktorá má 150 rokov a už 79 rokov sa venuje hrať na tento nástroj. Takže prosím, nech otvorí dnešný pekný hrušovský program. Vítajte v Hrušove, priatelia! Povedz, že mi, moja milá, povedz, kde ty zajtra na trávičku pôjdeš. Tam ja pôjdem do vášho čeliena, tam je spekná, drobná ďatelina. Keď ja budem tú ďatelinku kosiť a ty ju budeš domov kravám nosiť. A keď už bude všetká odnosená, potom budeš moja mladá žena. Povedz, že mi, moja milá, povedz, kedy bude našej lásky koniec. Potom bude našej lásky koniec, keď ja zomriem a ty budeš vdovec. Keď ja zomriem, pochovať ma dajte, na pohrab mi, milí, ho volajte. Priviažte mu na ruku stuštičku a na hrob mi zasaďte rúžičku. Keď ja cez ten cintoríčok pôjdem, na veky si z tej ruži otrhnem. Tu mi leží moja frajervočka, čo mi bola za potreťarovočka. Bolo to viac, bolo to 46 rokov.
ste dokonali to kosenia. Dokosili dneska. Aj, no tak, čo, zajtra hádam, pôjdeme tie kostovne lúke, ni pokositi. Pôjdeme, hneď ráno, keď bude dobrá rosa. No, poďme. radšej Petrence váľači. Petrence! No a? A już nejdeme, choďte si sami. Jaj, tak vy si tu ostaňte a my ideme. Slovi spievajte, Borí rád, poď
čas do Lapešti vám dúvati, začala mňa moja milá nariekati. Nazdala sa, že ja idem, a ja meste pri neveste vykopijem. Nazdala sa, že ja idem, a ja meste pri neveste vykopijem. Prečože ty, moja milá, bosa chodíš, prečo si ty na čižmičke nezarobíš? Keď si práti, pridúvati, môžeš si ty na čižmičke zarobiť. Keď si práti, pridúvati, môžeš si ty na čižmičke zarobiť. Keď som išiel do druží s tými ženami, on je sama spýtuvali, dede s prsteňmi. Idem Andri skupovať a dievčence milúvať, začal som ja okolo ní pekne cifrovať. Idem Andri skupovať a dievčence milúvať, začal som ja okolo ní pekne cifrovať. Potoval som ja za nimi až po pol cesty, ani sa mi neprisnilo o tom nešťastí. Čo ste so mnou spravili, na robe ma zvalili a na prebáň mi naklali, čo sa mne chceli. Čo ste so mnou spravili, na robe ma zvalili a na prebáň mi naklali, čo sa mne chceli. Čo sa stalo, prihodilo Hrušovské dne. Deti, a čo sa vy kočíte po tom sene? Veď to nebudú chceti kravy jesť, choďte sa tam hrať pod sklad. Ale nepapulujte, ale už aj. No. Mara! Verona, a kde ste boli za tevký čas? Za veľa si spala. Nespala som za veľa, ale o tej staji, kým my prídeme, kým my hydy obriadíme, do hrnca voľa čo postavíme, no a tých mužov, kým opatríme, tak je obed. Veď to, Vieš? no len rozmetávajme. Ale už sme tu. A čo si taká zahútaná? Ale čo by bola, vy vždy voľa, čo vyhľadúvate? Jaj, nuž ale aspoň vedia o nej, že žije. Veď ma vidia, tak čo viac načím?
I aj oni kúkajú po tebe, ako sa vieš v robote zvrtati, aj v tanci tancovati. Jaj, no a čo ak by ťa za nevestu chceli? No veru tak. Ešte, že len čoni. Za horami, za dolami, tam sa trávi. Vysúkalo dievča si rukami, vysúkalo si ono až do lane. Keď si poznalo, čo noseli, vysúkalo si ono až do lane. Keď si poznalo, čo noseli, ako mohol dopičať ľudia. Bola láska zaviazaná reťazami, bola láska zaviazaná reťazami. Posušili. Ale už sme čo zväčša posušili a po obede môžeme zhrabúvať. A čo ste nám doniesli v tom košiari, ňanika? Jaj, donesla som vám haluške s tvarohom, pipíšience s makom, k tomu kyslé mlieko a ešte aj zváru. Jaj, zváru, ňanika. Tu ste nám aj v lani doniesli a prepitujem som si aj rubáč myslela prati po nej. Jaj, ženy moje, budete dlhšie hrabati. No len poďte jesť,
Jesť, ženy moje, poďte jesť, lebo knapovi ženy sa už dávno pod hruškou. Aj deti si nachovajte. Dievčence, položme už radšej aj my tie hrable. Nach sa už aj my voľa čo zaspievame. Chodničku vedľa vody jahoj, všetké Janík poprevádzal, Lemaničku samú nahal, Bože môj. Všetké Janík poprevádzal, Lemaničku samú nahal, Bože môj. Janík, Janík, preveď aj mňa, zaplatím ti ako ináše jahoj. Čo by si tým neplatila, veď si moja milá bola, Bože môj. Čo by si tým neplatila, veď si moja milá bola, Bože môj. Zvedni muže, zvedni ruke naši zabuďte morožiale moje, srdiečko moje. Zabuďte morožiale moje, venice. Dobre sa mi nerozumilo, neboje. ty máš jeden krásne hrable so zrkálkom. A ktože ti ich spravil až na frajer? Od frajera som dostala. A od kerýho? Od Miška môjho. Hej, že má peknú robotu. No, ženy moje, poďte aj mi zaspievať. Čo nás
ste to nakládali závoz, veď je to nabok, ako aj na bogľa. Toto sa vám vidí bogľa. No pravda, že to je tako naškereť aj na boku. No ako toto môžete povedať? Jaj, chlapi moji, veď ja by som ho 4 razy preskočila. No tak, poďte, preskočte ho. Ale ma odnes. No, poďte, hýbajte. Ďaľa ženy, chlapi už majú aj tých mladých so sebou. Janko, Filipko, poďte, tam vás opášeme. To žiadno víno, keby ste sa nepretrhli pri robote.